Ivana Beláková. Mohu ti nabídnout vodu? Poprosím. Nebo něco jiného? Vyschlo hrdlo, ale teraz, keď som prešla cez tú chodbu. Vodu poprosím. Jo, vyschlo ti a úplně najednou, jako bys mluvila slovensky. No, Ivana Beláková, tatérka, jedna z nejslavnějších tatérek na světě. Chtěl jsem říct českých, no jako není úplně už z Čech, ale ty dneska tetuješ na Floridě, nebo v Kalifornii. V Kalifornii, v Los Angeles som. To je dobré, ne? To je dobrý. My se můžeme podívat na věci, které tetuješ. Nedívej se vpravo. A pojďme se podívat na to, čím jsi zaujala svět. Mi vypalilo oči. Můžeš tomu klidně něco říct? To jsou tvoje... Toto sú moje výtvory, hej. Moje umenie je známe ako dočasné výtvarné umenie, takže je tam troška taký abstrakt, ilustrácie, miešam rôzne štýly dokopy, ale hlavne som známa kvôli farbám. Takže toto sú také tetovania, že... To bylo pro nějakou Rusa, ne, tohleto? To som robila portrét. Byl portrét? To bol portrét, hej. Portrét domáceho miláčika. Ano. Tak ptáček to bude. Ornitolog, ten nebude si to... Václavovi, kdyby se to hodilo. Takže toto sú tie tetovania, pre ktoré som jedna z najlepších tatérok na svete, by som povedala. No je nutno říct, že to uznalo i Muzeum moderního umění v Římě, které to uznalo jako... Dočasné výtvarné umenie. V roku 2018 sa stretli umeleckí kritici z celého sveta a vtedy sa rozhodovali, niekto zdvihol ruku, že prečo vlastne neuznávame tetovanie ako dočasné výtvarné umenie. A na základe určitých kritérií hľadali niekoho na svete a si pamätám, som pracovala. Vtedy som akurát začala vzťah s mojou polovičkou Veronikou. Ano. A stále mi chodili správy, tak som im poslala proste nejaké práce a pozvali ma do Ríma, tak som si myslela, že to je dobrý nápad, že proste, že bože, že ju tým ohúrim alebo niečo, tak som sa spýtala, že babe, že chceš ísť do Ríma, že na víkend, vtedy by to akurát tak dobre padlo, vtedy sme asi 2 mesiace začali spolu chodiť, tak sme išli do Ríma a vôbec som si neuvedomovala, že aké je to veľké. Takže tam bola 3-dňová ceremonia, kde udelovali ceny, boli tam... Toto bola inak tá žirafa, presne pre ktorú sa rozhodli, že to spĺňa všetky tie kategórie toho... Na základe týhle žirafy sú v Múzeu moderního umění. Ja som im poslala asi 3 alebo 5 obrázkov a toto bola presne tá žirafa, ktorá sa im najviacej páčila zo všetkých tých prác, ktoré videli. Neviem prečo. Hej. Hned celá záda? Takže bola tam taká ceremonia, tam prebiehala 3 dní, boli tam novinári z celého sveta v podstate, ale... Čo bolo významné, bolo to, že som bola prvá žena na svete, ktorú vlastne vybrali a uznali za dočasné výtvarné umenie. Dočasné asi dokud ten nositel toho tetování nezemře, že? Alebo pokiaľ nájdu niekoho iného. Čo si myslím, že sa, alebo dúfam, že sa to nikdy nestane. Jo. Rada by som stále nosila ten titul. Ptáčka na celý prsa. A já vím, že ty jsi taky tetovala poměrně slavné osobnosti. Máme tam pár fotografií, myslím, jo, takhle, tohle je Mickey Mouse. Takhle ho dělám já. Toto presne. Teda ne, že bych ho tetoval, ale kdybych ho měl namalovat, tak ho asi udělám. Tak by to asi tak nejako vyzeralo, hej. No to je v podstate to, že ani neviem, čo robím. Ja to proste, že len tak čmáram na kožu a niekomu sa to páči a vyhlasím ma za ženu, ktorá robí dočasné výtvarné umenie. Jo, no my se můžeme pojít na ty fotky s kým, koho všeho si potetovala. Tak máme tu Chrisa Browna. No a koho tam máme dál? Lil Twist. Takže Lil Twist je skôr známy v Amerike, by som povedala. Dost hulí, tam je vidět. To je jediný ten kous té marihuany. Mia Khalifa, o tej by som sa chcela baviť. To je můžem, já znám její filmy. Poznáš jej filmy, že? Na Pornhubu to celkem dávají často. Tí, ktorí nepoznajú, tak si dajte do Google. Ale Mia je moja obľúbená vlastne celebrita, americká, pretože radšej by som sa bavila o nej ako okolovek inom, pretože je veľmi charitatívna, má obrovskú charizmu a vlastne venuje sa dosť politike, takže ja nepozerám ani správy, nečítam ani správy a neviem ani, čo sa deje vo svete. Takže vždy si tak zavolám Mia, že poď, dáme tetovanie a tam mi vždy tak hovorí, že čo sa deje, či sú nejaké problémy a tak ďalej. Když si něco nového ve světě, tak zavoláš jí. Ona leží, ty tetuješ. Mia, máme čas na ďalšie tetovanie, Mia príde a mi povie proste, čo sa deje vo svete. Ale čo sa mi na nej páči je to, raz sme spolu robili charitatívnu akciu spolu a vyzbierali sme 104 000 amerických dolárov. Pekné. Takže hej. Takže ona je moja určite obľúbená klientka a celebrita. Ano, já ji mám taky z filmu pro dospělý rád. Rita Ora, tak to je asi nejznámější jméno, ne, tady. Hej. Rita Ora. A co si namalovala? Rita Ora som robila len niečo malinké, nejaké malé tetovanie. Ju som vlastne stretla u Chrisa Browna.
Jo, takhle, takže hned si tam jakoby to. No tam ještě taky dobrý říct, že na tvé tetování není třeba mít jenom na těle, ale může se koupit i na tričku, že máš vlastní značku, což je docela úspěch. Mám vlastní značku, která se volá... No tak jako drobný. No. Tak jo, tak to milí toho pozná každého. Chtěla koho bys tetovat? Kdo je takový tvůj vysněná kůže? Pre mňa to nie je až tak osobnosť, by som povedala, ale obrázok, ktorý by som robila. Takže na čom mne najviac záleží, je na tom, aby som mala ja krásnu bielú kožu a aby som proste sa mohla vyblázniť na nej. Čiže jako důležitá je bílá kůže, jo? Dôležitá je biela koža. Ale? A s tím, jako funguješ v Americe? Niekedy s tým môže byť trošku problém, ale áno. Takže když přijde někdo tmavší, nediskriminujem, hej, vôbec, akože vôbec sa nemusíme baviť o tom, ale je to vlastne o tom, že keď robím takéto farebné tetovania, tak potrebujem čo najblžšiu kožu. Aby som proste, že mohla spraviť tie svoje farby a tak ďalej. Takže na takej tmavej koži by to asi moc nevyniklo. Jo, takhle, no takhle, hodně diskriminační, to musím říct. Takže když přijde někdo... Bavme sa o diskriminácii, skús inú otázku. Ja som proste odišla do zahraničia, keď som bola oveľa mladá, nehovorila som po anglicky. Naďalej proste, že keď som prišla do Austrálie v podstate bez ničoho, keď som cestovala, takže to som bola diskriminovaná. Nehovorila som po anglicky, bola som žena, proste, že úplne nový život. Takže čo sa týka diskriminácie, tak sama som to pocítila na vlastnej koži, tak sa snažím nediskriminovať. Doslova na vlastní koži, chápu. Jo. Ty máš vlastní styl, kterým říkáš funky color, to znamená co? Nebo... Funky colors to znamená, že vlastne môj štýl sa nejako tak vykryštalizoval počas rokov, by som povedala, počas tých mojich všetkých cestovaní okolo celého sveta. A je to tým, že miešam rôzne štýly dokopy, ako ilustrácie spomeniem, pouličné umenie, realizmus a tak ďalej, ale teraz by som to tak povedala, že ten môj štýl sa stále vyvíja a volám to, by som to povedala také, že by som to porovnala s nejakou takou vysokou módou. Takže ak mám nejakého klienta, ktorý mi nezavolá teraz po 20 rokoch, že Ivana, potrebujem teraz niečo proste, že obnoviť alebo spraviť nejaké nové tetovanie, tak už nie je in. Takže už... No ale někde jsem se dočetl, že u tebe se objednává zásadně e-mailem a že chceš vyjet jenom dvě věci. Co a kam. Presne tak. Pokud teda na to bereš zřetel. Hej, takže čo a kam? Potrebujem vedieť iba jedno slovo, čo sa týka dizajnu, ale často to býva, že klient mi povie, že chcem nejakého malinkého vtáčika, ako tá pani na krku. Áno. Chcem nejakého maličkého vtáčika na lopatku a skončí s drakom na krku. Takže aj to sa niekedy stáva. A mám ešte aj tak, že ako robím objednávky cez e-mail, ale vlastne nič predtým si nepredkresľujem. Keď klient príde za mnou, tak ja hneď vycítim energiu a vidím farby. Takže takto vlastne to funguje u mňa. Že nie vždy, čo si klient myslí, že mu vytetujem, alebo že čo chce, tak nie vždy to spravím. takže vydávaná, to znamená, že by přišel tamhle Ondřej a řekl by, tady bych chtěl takhle, kolik tam máš, 5 kytar? Já už 7, no, ne 5. 5. To není židovský svícen. A ty bys mu udělala na záda draka? Kľudne. Pretože to tak, kebyže to tak cítim... Ty to tak cítíš, že on vlastně neví, co chce. Tak, áno, ale veľakrát sa stane, že klient proste príde za mnou a povie, namiesto jednej veci povie 100, tak vtedy viem, že si nie je istý, tak mu vyberiem ja, že čo si myslím, že by sa hodilo. A i místo si vybereš? Jasné. Jasně, to víš, že? Takže někdo chce na zápěstí tady malinký srdíčko. A skončí s drakou na krku. A ty tak se na ty lidi podíváš a cítíš, co by měli mít, jo? Čo vidím, tak to sú farby. Takže stáva sa mi často, Jakou má barvu? Že som vyhledávaná. Mám poměrně velkou plochu, kterou bych mohl poskytnout. Jeho farba... Franka, co by si mu namalovala kam? Hej, dobre. A držme sa teda ako normálni Design, to by som sa spýtala, hej, ale kebyže sa jedná o farby, tak presne inak, čo má oblečené to zeleno-modré, tak to je presne jeho energia. Takže co by tam to je presne tá energia, hej, vôbec to sú studenšie tóny, to je presne, čo vidím, takže na základe toho robím tie tetovania, lebo veľakrát sa mi stane, že proste, že príde klient za mňou a chce nejaké úplne, že farebné tetovanie, ale tá farba proste tam nejde k tej jeho energii, tak to spravím iba čierno-biele. Lebo nemyslím si, že by to bolo pekné, no to je ako keby, že na mieru šijem niekomu oblek, tak presne tak by sa to malo hodiť to tetovanie. Takže nechcem spraviť niečo, že nespravila by som ti nejaké, že červené, žlté, oranžové, ja neviem aké farby, alebo že niečo úplne, že maximálne extravagantné, pretože by sa to vôbec nehodilo na tvoje telo. Dobře, takže by měl co?
Takže môže mi kľudne povedať, že čo by to bolo, ale farby, aké by som dala, to je to, čo som povedala, že hned vidím. Takže zeleno, na človeku. Zeleno-modrá, čierny základ, presne, hej. Dobře, a co tak jako by... Studené tóny. A co by tak bylo za zvířátko? Ty děláš hodně zvířátka? Tak toto je čistý, akože papi, chápeš? Cože je čistý? Papi. Papi. Hej. Psa? Psík? Psík? Psík. Jsi si určitě jistý, že je to psík? Hele, a kam by šel? Medvídek, alebo něco. Medvídek. Jo. Tak nám napôsobí taký kľudný, taký, vieš. A kde by to měl? No? Na rebra, aby som mu to spravila. Jak by se líbil dcerám? Takhle potetovaný tatínek s psíkem. Na žebra. Hrávám ty školníky, víš, a různý ty policajty, sembáky, nevím, jak by ten papi... Ale... To už se dneska dá překrýt jako make-up. Fakt? No. Hej. Ale inak, keby sme troška chceli zmeniť imidž a chceli by sme z neho spraviť troška takého tvrdého chlapíka, lebo má takú docela takú akože jemnú energiu, tak možno, že nejaká slzička pod oko, alebo niečo. Krížik, alebo niečo, že... No dobře, co? Troška, že by sme mu ten imidž napravili. To by spíš slzeli jeho děti a manželka, ale... No a tady druhý muzikant? Ten dokonce už si tady zvolil nějaký tetování? No to je krásné. To vyzerá jako mapa do domu. On nepije. Po polnoci. On trefí. Ne, pekné. Ale taky to měla být jedna kytara místo toho 5 kytar s cídlama, že? že jo, no. A s hadem, co požírá. To byl asi taky Tater jako já. Jo, jasně. To vlastně nedělal Tater, že jo, to dělal Ondra, který nám dělá všechny ty animované klipy. A nejdřív dělal jenom návrhy, ale furt po něm lidi chtěli návrhy, tak potom začal, tak říkal, že už to teda rovnou i vytetuje. Jasně, tak vlastně to bylo jedno z prvních tetování, který vůbec dělal. Ale super to je, dobré. Hej. Krásný. Prosím tě, a co netetuješ? Netetujem, nepovedala by som, že čo, ale koho. Netetujem ľudí, ktorí prídu neskoro. To by se ti tam nestalo, ten chodí vždycky přes. Tak jo, keď mi niekto príde o 10 minút neskôr, tak už sa mi to nechce tetovať. Nemám na to prostě trpezlivosť. Tomu rozumím. Takže hej. A co nejpodivnějšího si tetovala? Tetovala som všetky časti tela. Okay. Najpodivnejší boli určite, že som tetovala jednému pánovi plamene šľahajúce zo zadku. A tá situácia bola, keby si chcel, tak by sme to mohli divať. Já tady nebudu dělat tady modela, jako, ale... Určite? Ne. Keby si chcel, tak sa môžeš dať na štvornožky a ukázala by som im to, ako to vyzeralo. Na 4 klečel. Na 4. A ty jsi tam... Takže bol na štvornožkách asi 4 alebo 5 hodín a tak som ho tetovala. Co dělal pán? Tak pán si dobrovolný hasič. Pán si to užíval v prvom rade. Já nevím, co měl za profesi, že proč si někdo plameny šlehající? To neviem. Ne, to tě nezajímalo. On bol celý potetovaný, takže niektorým ľuďom to spôsobuje, tá bolezeň spôsobuje radosť, takže možno, že pánko bol jeden z tých. Až tak som sa moc nezaujímala. Proste. Ne, to by ty bola zaujatá tím. Ja som bola zaujatá tým, čo vidím a čo robím. Že pán ani neříkal. Už to nikdy ten imidž už prostě nedám von z hlavy. No to chápu, to je zážitek na celý život. Nakolik tak přijde tvoje tady volná tvorba, když si přijdu teda pro malinký srdíčko a odcházím s drakem přes celý záda? Nejaké také menšie tetovanie okolo $3,000 zhruba. To mám takú minimálnu cenu. Menší? Menšie tetovanie, tak môže to byť vyslovene, ja neviem, 5 cm, 10 cm. $3,000. Ale to je proste, že základná cena a potom od toho sa to odvíja. Takže keď robím napríklad, že celú ruku, čo bude na viacej sedení, to môže stať $30,000. Keby to bolo niečo menšie, taká priemerná suma je okolo $10-15 000. Hezký. Ne. Nikto nechce, hej? Nikto nechce. A tak třeba ti to holky koupili k narozeninám. Taťko, tady máš poukaz. Zůstane to tak. Tebe vyděsil ty plameny, viď? Tomu rozumím. Prosím tě, a kdo tetoval tebe? Tak mňa tetovali kamaráti. A to jen tak se necháš? Jako Predtým som si to dávala. Teraz sa mi osobne až tak tetovania nepáčia. Akože rada to robím druhým. Jo, ale sobě ne. Sobě ne. Nie. Jako nebaví tě, když ta jehla? Vôbec. Ani by som sa nechcela by som sa na to pozrieť, ako mi ihľadiť do kože. No, je to... By som sa zlakla toho asi, ale dávala som si robiť od kamarátov pred 10-15 rokov nazad.
Jo, krásný. A ty jsi s tomu dostala jak? Já vím, že ty seš ze Slovenska, což jsem tady briskně poznal podle tvého přízvuku, ale z malé vesnice na Slovensku. Jak ses dostala do světa? Dostala som sa tak, že keď som ukončila školu, asi rok som bola na Slovensku, kde som samouk, takže som sa učila na bratovi. V tom tetování. Hej. Takže si sbírala dobrovoľníky? Zbierala som, oni sa mi tam hlásili, tak sami sa mi úplne že vyslovene hádzali pod nohy, lebo nikto tam netetoval v tú dobu. Jo, takhle, ty jsi byla jediná. Hej, ja som bola jediná. Ja mám vždy také tie jediné. Takže bola som jediná a asi po roku som odišla do Austrálie. Moment, a jak dopadla první tetování? Vynikajúco, akorát, že som nevedela, ako sa o to starať. Si říkáš ty. A ty oběti? Takže tá obeť to vlastne nemá. Takže ja som tetovala, ale ja som nevedela, ako sa o to starať. Tak ona išla do výrivky. V ten istý deň, ako som to dotetovala, trvalo mi to 2 hodiny. Teraz by som to spravila asi za 10 minút. A išla do výrivky, takže za pár dní to vypadlo. Tá tetovačka sa zapálila a vypadlo, pretože ja som nevedela, ako sa o to starať. A ešte som mala takú špecialitu, že som zobrala alkohol, sprej a striekala som, keď som proste dokončila tetovanie, tak som to celé nastriekala, že to sa musí vydezinfikovať. A to vlastne boli, lebo to je ako otvorená rana. Teraz si predstavte, že zoberete alkohol a celé to postriekate s tým. Lebo som nemala ani rukavice, ja som nevedela, ako sa o to starať. Připomínáš mi takového slovenského Mengeleho, ale pokračuj. Takže si takhle... A chodili dobrovolně? Na sourozencích nebo na kom jsi to zkoušela? Na bratovi. Na bratovi som... Hej, na bratovi, na kamarátoch. Teraz mám trošku problémy sa na ulici niekedy. Lebo tí ľudia si to pamätajú a stále mi ukazujú, že vidíš, čo si mi spravila. No ale počkej, je pravda, že ty si přijela do Austrálie a ty jsi neměla ten bůk nebo nějaký vzorkovník? Nie, vôbec. Ja som ani nehovorila po anglicky, tak... Jak jsi tam teda dokázala vysvětlit, že umíš tetovat? Kamarátka šla so mnou a to bolo vyslovené obeď, že sme išli do štúdia, ona mi všetko prekladala, tak vlastne som si hľadala prácu, nehovorila som vôbec po anglicky, keď som prišla. A ten chlapík, čo vlastne ten majiteľ štúdia, povedal, že dobre, že keď nehovorí po anglicky, nech sa naučí troška po anglicky, ale že môže mi ukázať, ako tetuje. Tak tá kamarátka, jasne, poď ma potetovať. Tak hned v ten deň, ako som tam prišla do štúdia, som mu potetovala a keď sa na to pozeral, tak hovoril, že dobre, že to je najlepšie tetovanie, že aké videl. Si robil srandu, ale chcel ma proste zamestnať, tak som sa dostala do štúdia. Jo, takže kamarádka ukázala, nastavila ruku, nohu a ty si... Kamarátka nastavila nohu a tak som dostala, na základe jej som dostala prácu v Austrálii. To bylo pěkný. A ty jsi ale učila po celém světě tetovat, pokud vím. Různé techniky maorské a natahy. Takže z Austrálie, tam som žila asi nejakých 6 rokov alebo 7. Som odišla na Nový Zéland. Tam som žila asi 2 roky. Ale vlastne ja som začala cestovať okolo celého sveta, takže za posledných minimálne 15 rokov som precestovala celý svet. Bola som na Novom Zélande, som sa učila maoritetu, potom v Polynézii, na Tahitoch, tieto polynézske tetovania, potom som šla do Ázie, taký ten azijský troška štýl, alebo v Japonsku takisto. Odtiaľ som prešla, jasné, že som bola aj v Európe, ale chcela by som spomenúť Francúzsko, lebo tí majú také extravagantný, avantgardný štýl, čo mne je veľmi osobne blízky, pretože mám rada celkovo aj tú kultúru, ale by som povedala, že taká tá expresia tých umelcov, takže Francúzsko mi je veľmi blízke. No a potom som žila v Karibiku, v Amerike. No, proste takové smutné. Dobre, nechcem sa chvastať, ale bola som všade. Já vím, že, nebo dočetl jsem se, že jsi to napsala už někdy na základní škole, že se vidíš jednou v Hollywoodu. Mala som... na Mijave na Slovensku, tohleto, na základce. Toto bolo v Kostolnej na základnej škole. Mala som, myslím, že 6 na základnej som bola, takže 12 rokov som mala asi. To sa ti museli hodne smáť. To sa mi smáli, pretože ja som vyrastala v komunizme, vtedy sa nedalo cestovať. A ešte stále to bolo také proste postkomunistické, by som povedala. A učiteľka sa mi smiala, lebo každý písal, že chcem byť, chcem byť kuchárka, chcem byť učiteľka. A ja som napísala, že ja budem žiť v Hollywoode, v Amerike, budem umelec a budem úspešná. Ale som mala úplne, že vyslovene som napísala, že Hollywood nie je New York, ani Miami. Takže všetci sa mi smiali a teraz som ja tá, čo sa smeje. Pozrite. Jak často takhle přijíždíš vysmát jako svým bývalým spolužákům? Akože vyslovene každý deň sa smejem. Ty tam musí milovat. To jo. Tebe si pamatuju, ty si mnou seděla v lavici. No, ale pamätajú si ma stále, lebo ja som taký typ človeka, že proste ja keď niečo poviem, tak to spravím. Tak to tak je. Ale možno, že aj na základe tých svojich predstav, vždy som mala inú takú, by som povedala, že odlišnú predstavu o živote. Aj napriek tomu, že som bývala v Kostolom, čo je malá dedinka, žije tam asi 200 ľudí, ale v mojej hlave ja som sa vždy cítila ako celebrita. Vždy.
Ja som sa aj tak... 200 lidma sa cítila už tehdy ako... Úplne. Ja som sa proste videla, že som v Hollywoode, že proste, že mala som vážne, že som úspešná, že som herečka, vtedy som nevedela. To by pripomínalo Hollywood? Jasné. V mojej hlave bolo Hollywood všetko. V mojej hlave som žila Ameriku celý čas. Vážne. Jako som měla pocit, že teď jdeš poslancem bulváru. Ja som si to stále predstavovala, proste, že som v Hollywoode, ale nevedela som, že budem tetovať. Ale to bola taká predstava, že som úspešná, že proste, že som medzi ľuďmi, že som v televízii, alebo že robím niečo ako umelec. Ale keď som bola malá, tak som si myslela, že dobre, že možno, že budem, to je jasné, že herečka alebo speváčka. Akože spievať neviem vôbec. Ja ani rozprávať neviem poriadne. Ani po slovensky, ani po anglicky, ani po španielsky sa mi to už celé motá teraz. Takže, ale spievať neviem vôbec. Nemám vôbec na to nejaký talent. Ale takéto predstavy som mala. Chcela, jasné. Jasně. A to dneska jde, to dneska dělá spousta lidí, ktorí nemajú na nič iné talent, že? Tak chcú byť speváci. Ale tak jsou lidi, kteří mají talent a dělají to dobře. Víš? No ne, a ty jsi... Nemáš náměty na texty. Ale ty si o tom dokonce napsala knihy, ne? Už tuším 2. Hej, napísala nechci se chlubit, ale o tom, jak je úspěšná. Napísala som 2 knižky. Áno. A vlastne tam opisujem cestu napríklad... opisujem tam hlavne moje práce. Takisto tam mám fotky svojich najlepších prác, potom tam píšem o úspechu, potom tam píšem svoj názor, čo si myslím, akože, aký má dopad tetovanie na svet, alebo ako to pôsobí na ľudí a tak ďalej. Tak myslím si, že je veľmi pozitívny. Jo. Určite? Co na to Greta? Určite. Tak pretože ľudia si niekedy dávajú tetovať, keď sa niečo stane, že je nejaká tragédia napríklad, tak si dávajú vytetovať napríklad mená svojich blízkych, zosnulých alebo zvieratá a tak ďalej. Takže už len tým, že majú niečo vytetované, tak si myslím, že im to pomáha prekonať tú traumu alebo ten smútok. Takže vždy, keď vytetujem napríklad niečo na ruku a pozerajú sa na to, tak vždy im to pripomína moje tetovačky sú všetky pozitívne, ešte to chcem povedať. Áno. Že keď sa pozriete, COVID-19 netetuješ. COVID vôbec na to neovplyvne, ne? Sú pozitívne, takže oni sú také pozitívne, hravé aj tie farby. A vždy to ľuďom vyčarí úsmev na tvári. Takže hovorím, že keď sa niečo stane tragické, niečo vytetujem a ten človek sa na to pozrie, tak už automaticky sa na to pozerá ako na pozitívnu skúsenosť namiesto tej negatívnej alebo smutnej udalosti. Václave, zvaž to. Ten volant od autobusu. Toho ešte dáme do konca tohto vysielania. Brkoslava. Na koľko percent je to teraz? Tak jsme pořád dost nízko ještě. Nízko? Jste měli vynechat tu cenu už. No to neřeš, tam je třeba bylo zadarmo. To platí sem. Malinkýho tady, Brkoslavka. Nenápadně RTO tady na čelo. Ale viem, čo by Autobus si tetuješ? Viem, čo by som vytetovala tebe. Vážne, lebo vieš čo, veľmi ma inšpiruje príroda. To je moja asi najväčšia inšpirácia a vlastne teraz poprvýkrát, keď sme boli v Kostolnom, tak Veroniku poštípala včela na zadok. To je tvoje přítelkyně. To je moja priateľka, Veronika. Tam sedí. Tak Veroniku, ja som veľmi inšpirovaná prírodou, tak ju poštípala včela na zadok, tak ma napadlo, že čo by som ti vytetovala, napríklad kebyže máš ten budget tých $50,000, tak by som ti vytetovala ten štípanec od včely. To si spletla, tamec ten dělá včely do včely. Ne. To by som dala tebe niečo také. Ty bys mi vytetovala štípanec od včel? Také malé, nenápadné a hlavne drahé. Ale takový pozitivní štípanec. Pozitivní. To je taký, čo by nebolel, vieš, že by... Kam by šel? To na zadok. Honzo, dáš mi 2 litry, přijdeš k nám, já to s holkama domluvím a půjdeš domů. Že bych zjistil, že mám alergii. Takže já bych měl... Budou i plameny. Niečo originálnemu musíme spraviť. Místo plamenu bych měl štípanec od včely. Prosím tě, a svojí přítelkyni taky tetuješ? Nie. Ne, tu si chováš čistou. Tu si chovám úplne čistou, to je moja bábika. Slyšel jsem, že jsi na ní přišla někde ve výtahu. Jo, tak my jsme se stretli v výtahu. My jsme se tady bavili prostě o tom balení. Jak se balí holky ve výtahu? Úplně jednoducho, nerozpráva sa s nimi. To dělám celý život. Ale to vždy funguje. Proste, Veroniku som stretla tak, že som mu stretla v výťahu prvýkrát a som si iba tak hovorila, že ty kokso, že to je presne môj typ. A potom za 2 mesiace znova nič som nehovorila. Jakože musíš si vždy zachovať chladnú tvár. Vieš, tak to funguje najviac, lebo potom ona sa začne zaujímať, že prečo sa ten človek s tou nerozpráva, lebo ona je krásna a každý sa s ňou rozpráva. A ja som bola presne tá, že si myslím, že je krásna, ale ja sa s ňou nerozprávam. Tak ja som bola ticho, za 2 mesiace sme sa znova tak na seba narazili. Tak som povedala iba tak, že haj, a to bolo celé. A stále ona nič nevedela.
No a potom som sa dozvedela, že robí permanentný make-up, tak hovorím, som mu stretla znova pri tých výťahoch, lebo my sme bývali v tej istej budove, ale nevedela som ani, že ako sa volá, ani nič podobné. Hovorím, že počula som, že robíš permanentné make-upy, že chcem si dať spraviť obočie. Jasné, že vôbec som nič nechcela. Ale vedela som, že tá objednávka trvá asi 2 hodiny, tak som si spravila u nej objednávku a prišla som tam, že spraví to tak, aby to bolo vidieť, že ale aby to tam ani nebolo. No ale po tých 2 hodinách, tak sme sa len rozprávali, ja som prišla domov, zobrala som zubnú kefku a som si to celé vyškriabala. Lebo... Ideální klient. Hej, ideálny klient, takže ja som si to celé vyškriabala, lebo ja som v podstate nič nechcela mať, ja som sa chcela iba s ňou stretnúť a chcela som ju spoznať. A vyšlo mi to, pretože 2 dní na to mi poslala SMS-ku, že neviem, čo sa mi stalo, že nemôžem prestať na teba myslieť. A zvyšok bola história. Takhle, což od ženy, která je na muže, je celkem jako úspěch, musím říct. Hej, díky. Považujem to osobne za svoj taký najväčší úspech, by som povedala, životný. Že si zbalila heterosexuální holku. To je úspěch, to musím říct. To byl úspech, hej, Veroniku. Jo, sny do budoucna jsem se dočetl, že chceš mít vlastní televizní show v Americe, pochopitelně. Určite. Na Mijavě, to je blbost. A v dáce. Čo by som povedala, čo sú moje také životné sny, tak to je určite, čo by som chcela, tak je tá televízna show. Jasně. To by som veľmi chcela. Budeš môj prvý host. Václav, že poradí, když tak? Hej. A druhý taký najväčší sen je to, že chcem spolupracovať s vysokými blondnými značkami. Takže rada by som videla svoje dizajny, nie len na tej mojej značke IT Los Angeles, ale rada by som to preniesla napríklad na Louis Vuitton, Dior, Gucci alebo niečo také. Takže takýchto vysokých dizajnerov, to by som chcela mať spoluprácu s nimi. Budeš jim nabízet i bodnutí od včely? Myslíš si, že tebe by som to iba chcela spraviť, aby si bol jediný, ktorý to má? Aby sme mali taký ten titul, že si tiež iba ten jediný a prvý na svete. Počkej, už to někdy som ja. Už to někdy tetovala? Nie, nikdy. Takže No to iba tak napadlo, lebo každý sa ma pýta, že odkiaľ bereš inšpiráciu na tetovanie. Tak ma to tak napadlo, že vlastne ja beriem tú inšpiráciu od inspiroval prírody. bodnutí od včely, jo? Príroda ma inšpirovala, ale teraz keď ťa vidím, tak si myslím, že by to bolo úplne ideálne. No, víš co, já to zvážím. Každopádně děkuju. Ivana Beláková. Ďakujem. Ďakujem. Teda nevím, proč mě začal bolet zadek, musím říct, jako. Václav, že to bolí, veď? Co? Když tě bodne včela. Strašně. Ale teba to bolí už len, keď sa o tom rozprávame. No, protože já vím, jaký to ještě bodne včela. To bolí. Bolí, jo? Ještě bych se nechal tetovat. Za $50,000.